Je to ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. 90 bir. 91. Na číslovku 90 mám pripravené video. 95. 90. Onun toplam iki ördeği var. Jej, dve kačice existujú. Toplam znamená celkovo. Celkovo existujú jej dve kačice, to znamená ona má dve kačice alebo on má dve kačice. Máme tu slovíčko hi, takže on má dve kačice celkovo. Má celkovo dve kačice. 83 tane hastane var. 83 kusov je v nemocnici. V nemocnici je 83. Ale čo? Jaj. Existuje 83 nemocnic. Doktorların %60'ı erkek. No, toto je zaujímavá veta, ako sa vyjadrujú percentá v turečtine. 60% mužov, 60% lekárov sú muži. Tie percentá sa vyjadrujú tak, že použijeme slovičko izde. Iz je 100, izde je v stovke. Altmiš je 60, takže v stovke 60. Lenže musíme to dať ešte do genitívnej konštrukcie, lebo 60% koho čoho, doktorov. Takže doktori sú vlastníci, preto majú tú genitívnu koncovku in. Doktorlerim. A doktori ako keby vlastnia tých 60, preto Altmiš má privlastňovaciu koncovku i. Celkom zaujímavá konštrukcia. Takže 60% doktorov sú muži. On, 30, 80, 90, 100. On je 10. Otus 30, Sexen 80, Doxan 90 a IS, čo sa používa v tvare ISD, pri percentách je 100, lebo percento to je vlastne 1% je 1 stotina. 1 v 100. 1 v stovke. Çoğunluğun iki çocuğu var. Väčšina má dve deti. To je tiež zaujímavá konštrukcia, opäť genitívna. Deti, väčšina sú dve. Deti väčšiny sú dve. Takže tá väčšina je vlastník, preto genitívna koncovka, pretože Çoğunluğun. väčšina je çoğunluk. Keď urobíme z toho genitív, to ide k spoluhlaskovej mutácii. Máme çoğunluğun. Tá väčšina vlastní deti. Dieťa je čočuk. A prihlasovacia koncovka u a opäť spoluhlasková mutácia. Nedáva sa tu množné číslo, pretože po číslovkách je vždy jednotné. İki İki 2 bin 1000, takže 2014. 2014. 2014. Çoğunluk 3 milyon. Tu máme tú väčšinu v prvom páde nominatíve. Väčšina je 3 milióny.
60% doktorov sú muži. Takže musíme dostať tú 60 v stovke. A to máme v tejto vete. Jízde v stovke 60. A ešte je to dané do genitívnej konštrukcie, pretože vlastník sú doktori. Doktor, doktolár, doktolárin. A 60 má iba prihlasovaciu koncovku i. Čolnok 3 milión. Väčšina. Čolnok 3 milión. Je 3 milióny. Tisíc 453. Tisícka je bin, takže zostávajú hore jednotka a dvojka, 400, doltis, obi dve, 50 a 3 je ič. Celkovo je 5 miliónov žien. Toplam. Toplam. Bež. Bež. Milión. Milión. Kadin. Kadin. Topla a zabudol som, že existuje. Pretože to začína tá veta v angličtine týmito dvomi slovami. Existujú. Toplam, bež, milión, kadin a var. Väčšina má dve deti. Deti väčšina. Vlastník je tá väčšina. Dve deti. S prihlasňovacou koncovkou U a s úlaskovou mutáciou. Väčšina dve deti a má. Väčšina je dve deti. Mám problém stále s tým var, že či ho použiť alebo nepoužiť. Tu by bolo, že existuje väčšina dvoch detí. Pasuje mi tamto var. Var. No a oprava, reparát. Nesmiem zabudnúť na to, že tu existuje. Takže celkovo. Topla. 5 miliónov. Bež. Milión. Žien. Kaden. Existuje. Var. A sme na konci.